Guys, sme tu na part 3 v tejto budove. A takže... Sorry, teraz netočím na GoPročke, lebo sme išli, tady je to len random a... Poď, Vilo. Zavri, nechcem, nie sme na ráne. Zavreme. No tak necháme takto. Alex, nerob hluk, nerob hluk. Nerob hluk. Tu sú strašne naradní, tam je polícia hneď. Musím byť strašne ticho. Guys, inak je tam polícia, tam. Hen tam je polícia, takže musíme byť strašne potichu. Lebo to by bol problém, keby nás to načapali. Fuj, tam sú hovná. Hej, poďme tieto chladničky prehľadať. Hip-hop žije. Nový grafit. Ja. Kto by chcel, tak to prečítajte, dajte mi to do komentárov, čo to znamená, toto nebudem čítať. My musíme, máme na toto... Kto to vyrazil? Tu je... Tu niekto vyrazil, ono je okno. Dobre. Lebo máme aspoň pár minút, lebo sú tu niekde kamery v tejto budove písali a máme pár minút, aby som nedošla od nás sekuritka. Aj tu je ten grafit. To je sprej. Tam je vstup. To je vypratané. Sú tu? Áno, čo je? To je vetrak. Alex. Wait a minute, pozri sa. Drž to. Alex, to je tu extrém. Pozri sa. Ja som sa len tak išla pre tieto neomky. A pozerajte na toto. To má byť. Ty vole. Wait a minute, nabila ešte. To je. No poď. Neonky rozbijeme. Hej, neomky. Jasne, ešte sa... To je tajná budova. Hej, ja len tak, že idem pre neomky a objavím to toto. Vidím sa, ne? Tak je jasné, že sem ideme. Ale tu koľko tých schodov pre Boha? Tu je niečo. To je niečo zrade. Ale neprekvapajte, lebo tu spadne celá budova. Toto je. Sme v takej výške. Tu je. To som nevedel. To je externá výška. No. Tu je. Poď, ideš sem? No, počkajte, nestúpajte. To je aké externé výšky. No ja viem, pozrite sa, aké sú výšky. Strašne veľa schodov tam je. Počkajte. Alex. Hen to padá už. Kúkajte sa. To bol nejaký koberec. Ale to zase je. Kúkajte sa. Guys, hen tam sme boli. Kúknite sa na to. Mrakodrap. Už vám to potom ukážem. Lidi, tam sme boli ľudia. Hen tam. Ale je to zamurované hore a od poschodí niečo to nie je zamurované. Ty kokos, tam je to zamurované, takže tam niečo je.